Minulosť bola podstačená, dá sa povedať, biedou v súvislosti so skladbou obyvateľstva, ktoré sa predstavovalo v podstate dve veľké skupiny. Skupina remeselníkov a skupina malorolníkov. Malorolníci žili na pásikoch, pomerne všetci, celá rodina, murári a ďalší remeselníci viac menej chodili do sveta. Pracovali prakticky od marca do novembra a od novembra do marca mali voľno. V tom čase samozrejme sa žilo tak, že to, čo v lete zarobili, splácali to, čo cez zimu prakticky minuli, že si u obchodníka požičiavali, ten im to písal a oni to potom splácali. Takouto formou sa teda v minulosti žilo. Za mojich čias, pokiaľ som ja bol, ako navštevoval školu, boli ústav školských bratov Jana de la Sala v Bojnej. Ten ústav bol tu založený v roku 1902, kedy sa oni presťahovali sem a v podstate predstavovali hlavnú budovu, ktorá prakticky už je demolovaná, teda zničená, zlikvidovaná. Tá mala rozmery, ak by ste sa sústredili na tú oblasť okolo svätého sochy Jana de la Sala, ten bol prakticky pred tou hlavnou budovou, však ho tam vidíte. A tá jedna časť, ktorá z toho kláštora zostala, je momentálne tam je nejaká výroba. Školskí bratia skutočne, mňa, jak sa hovorí, pripravili do života, lebo ja som 39. ukončil školu, teda tú mešťanku, lebo to bola základná škola, ktorá bola jednak určená len pre chlapcov. Dievčenská škola bola povedla. Obec Bojná sa nachádza pod Inovickým pohorím, má zhruba 2100 obyvateľov a v tejto obci, v tejto novej dobe sme začali s výstavbou kultúrneho domu, domu smútku. Máme tu nový štadión pre ihrisko pre deti alebo pre mládež, kde sa dá hrať tenis, volejbal, nohejbal, je to s umelou trávou a máme ďalšiu výstavbu alebo prestavbu školy. Za vyše 20 miliónov ideme opravovať kultúrny dom a cesty a hlavne teraz pre turistický ruch, ktorý sa dedine začína rozvíjať kvôli nálezom, ktoré sú nad Bojnou, valy, tak chceme výstavbu nejakých rekreačných zariadení, kde ľudia môžu prespať alebo prípadne aj ubytovať sa a hlavne nájsť alebo v reštaurácii posedieť potom, keď prejdú tieto historické pamiatky.
Bojnej vždy patril kostol a starý dom, ktorý bol vybudovaný v roku 1784, bol 4 roky pred tým, ako sme začali stavať kostol, alebo začali v tej dobe stavať kostol. A tento dom postavili Taliani kvôli tomu, aby mali kde bývať. Keď ho postavili, začali stavať kostol. A tento dom sa používal ako zájazdový hostinec v tom 17. 18. storočí. V tomto dome bolo okrem hostinca, bol tu pekár a bol tu malý bytunok, v ktorom celá obec zabíjala dobytok a mali tu ľadovňu, kde narezali v zime ľadu a v lete, aby mali na to, aby to mäso vydržali čo najviac, tak nosili to celá deň do tej ľadovne a to mäso im vydržalo niekedy od jary do pol leta.